Ahoj, tu Michal Kopecký a v tomto videu sa chcem s tebou podeliť o myšlienku, na ktorú som prišiel zhruba pred rokom, ale ešte doteraz som ju nikde nepublikoval a prakticky aj podľa toho som nazval celý tento mesiac a tá myšlienka bude o ultimátnom postoji. Začnem asi tým, ako to celé vzniklo a kde som si to celé uvedomil, je keď sa ma na seminári v rámci môjho programu Majster reči spýtal jeden chalán, že počuj Michal, mám priateľku, začíname spolu niečo riešiť, ale všetko je v pohode, osobnosť je super, ale ja cvičím teraz a ako jej mám dať najavo, že má povedzme veľký zadok alebo je tak trošku pri sebe a ako jej naznačiť alebo ako jej povedať, že by mohla trochu schudnúť a začať na sebe pracovať. Čiže ona, aby niečo na sebe zmenila. Čo myslíš? Je to dobrá otázka? Alebo je to, čo by sme mali skutočne riešiť? Možno prejdem okamžite na riešenie tohto problému a čo by si mal prakticky robiť. A hneď pochopíš z toho, o čom to celé je, o čom je celý ultimátny postoj, ako môžeš byť ty sám so sebou, ale aj s ostatnými ľuďmi v živote šťastnejší. Čo by si mal teda miesto toho robiť? Poradím ti. Nikdy neukazuj žene a nikdy nehovor žene, že ti na nej niektoré veci vadia. Toto nemá nič spoločné s úprimnosťou, aby si to potom nakoniec nemýlil, ale bude to mať niečo spoločné s tvojím, ako už z tohto videa vyplýva, s tvojím postojom. Totižto, ak jej to ukážeš, alebo ak jej povieš, že povedzme meškala alebo že má veľký zadok, ona bude toho robiť oveľa viac, pretože ty tomu začneš dávať pozornosť. A čo sa stane na oplátku? Čo určite máš s tým bohaté skúsenosti. Ak si niekomu povedal, že sa ti na ňom niečo nepáči alebo že by mohol niečo zmeniť, tak ako ten človek reagoval alebo ako tá osoba reagovala na teba? Povedala tá, povedzme, baba, že jasné, máš pravdu, Peter, mala by som sa nad sebou zamyslieť, mala by som nad sebou pracovať a ďakujem, že si mi takéto niečo povedal. Alebo to bolo skôr tak, že sa začala voči tomu brániť. Začala byť, povedzme, trochu odmeraná a naopak, ona zaútočila na teba, pokiaľ si ju začal kritizovať. A toto bude aj predmetom mesiaca o medziludských vzťahoch, kde to rozvediem viac dopodrobná, ale v rámci tohto videa to bude stačiť takto. Ako náhle ty niekomu ukážeš, že ti na ňom niečo vadí, alebo by mohla niečo zmeniť na sebe, tak čo sa prirodzene stane? Ona sa začne brániť a naopak útočiť na teba. O chvíľu sa dozvieš, prečo to tak je. Poradím ti, buď s tým v pohode. Usmiej sa na ňu, ukáže, že vieš, čo robí a si s tým prakticky OK. Nič tej osobe nevyčítaj. Skús sa zamyslieť nad tým, koho problém je, alebo koho problém bol u toho chalana, keď sa pýtal, alebo keď sa ma pýtal na tú otázku, že ako má povedať tej partnerke alebo priateľke, že by na sebe mohla niečo zmeniť. Koho to bol problém? Bol to jej problém, že má veľký zadok? Alebo to bol jeho problém, že má veľký zadok? Pravda, že to bol jeho problém. Takto všetko aj ber. Nikdy to nie je problém tej danej osoby, že by, povedzme, meškala, že má veľký zadok, že ti neodpísala na správu, že ste sa dohodli na stretnutie a ona ho zrušila, preboha, jak si to mohla dovoliť, že si začala s iným chlapom, aj keď si s tebou vypisovala, aj keď s tebou, povedzme, spávala a ona zrazu rieši niečo s iným. No koho je to problém? Myslíš si, že tá daná osoba to považuje za nejaký problém? Alebo že by si bola vedomá nejakej svojej chyby? Absolútne nie. Na toto v tomto momente zabudni, že by ženy alebo ostatní ľudia, ktokoľvek, tvoj brat, tvoja sestra, sesternica, rodičia, si mysleli, že spravili niekde chybu, alebo že je v nich niekde problém. A nie, oni sa na teba obrátia a že ten problém je naopak v tebe. To je presne to, čo vzniká. Pamätaj si, že ty, keď sa bavíme o ženách, ty ju nemôžeš zmeniť. Nikdy nemôžeš zmeniť tú danú osobu, čo si o tebe myslí, alebo či na budúce budem meškať, alebo či sa ti vyhovorí, alebo či ti odpíše na tú správu. Ako to ovplyvníš?
Ty to absolútne nejak neovplyvníš. A to budeme rozoberať v ďalšom videu alebo v ďalších videách v tomto mesiaci. A tú kontrolu udalosti, že či nad tým máš akúsi kontrolu. Nad čím máš plnú kontrolu? Môžeš zmeniť iba prakticky sám seba. Ty môžeš zmeniť iba svoj postoj voči nej a môžeš ju akceptovať takú, aká je. Dôležitý je teda tvoj postoj k daným veciam, nie tie veci samotné. Ale to, či máš povedzme veľké zuby, alebo si príliš chudý, si príliš tučný, si príliš vysoký, nízky, si škaredý, krásny. Problém nie je tá daná vec, ten daný výzor, ale tvoj postoj voči tej veci. Prečo sú aj škaredí a nízky a povedzme tuční ľudia sebavedomí? Prečo si kočka, teraz mi to napadlo, kočka v legínach, alebo respektíve kočka, ktorá je pri sebe, oblečie legíny, dá si tričko do pol pupku a všetci ostatní sa nad tým rozčulujú, sú rozčarovaní a ona je s tým úplne v pohode a usmieva sa. Pretože koho je to opäť problém? Jej, že má nadvahu alebo, a ukazuje sa, alebo tých ostatných ľudí. Pravda, že je to problém tých ostatných ľudí, lebo nezmenili svoj postoj voči nej. Ona svoj postoj voči sebe má úplne vyrovnaný. Takto sa nad tým treba zamýšľať. Čiže zaoberaj sa tým, čo je teraz. Tým, aký si. Tým, čo môžeš ovplyvniť v tomto momente. To, že ti kočka meškala na stretnutie, alebo že má veľký zadok, alebo že ti neodpísala na správu, alebo že si začala s iným chlapom, OK, čert to vem. To už neovplyvníš, ale ovplyvniť môžeš to, ako budeš reagovať na tie veci do budúcna alebo od tohto momentu. Mám pre teba takú veľmi jednoduchú, ale naopak veľmi náročnú otázku, ktorú si vždy pokladaj pri či už ženách alebo ľuďoch okolo teba. A pokiaľ by si na tom druhom najradšej niečo zmenil, napríklad, aby sa viac zaujímal o politiku, alebo naopak, aby sa menej zaujímal o politiku, alebo viac o ženy, alebo začal sa lepšie obliekať, alebo čokoľvek iné, čo teba irituje na druhých ľuďoch. Tá otázka znie, ak by od tohto momentu na sebe do konca života tá osoba nič nezmenila, som ochotný s ňou byť aj naďalej. Čiže keď to premietnem na tú otázku chalána, ktorý sa ma, tuším to bol Jozef, ale nie som si istý, pred rokom, ktorý sa ma pýtal na majstrovi reči, že ako je teda povedať, že má veľký zadok, všetko ostatné je v pohode, ale toto by mohla na sebe zmeniť, tak otázka znie, ak by od tohto momentu na sebe do konca života nič nezmenila, mala presne taký istý zadok, možno že ešte aj o niečo väčší, ako má doteraz, som ochotný s ňou byť aj naďalej. Pokiaľ je odpoveď áno, tak jednoducho buď s ňou a zmeň ten svoj postoj voči jej osobe a voči jej zadku. Pokiaľ je však odpoveď nie, že toto jednoducho nemieníš tolerovať a najradšej by si bol, keby to zmenila a nevieš si s ňou predstaviť budúcnosť, tak jednoducho sa s ňou roziť, daj s Bohom, daj pápa a nájdi si druhou, ktorá ti vadiť nebude. Pokiaľ nedokážeš ten svoj postoj upraviť. Tak to je to jednoduché. Opäť si spomínam, keď sme boli ešte pred svadbou s mojou ženou a za jej kamarátkami, tak riešila jednoducho takú vec a tá jedna z jej kamarátok, že je spolu s tým chalanom povedzme 5-6 rokov, ale už naozaj to nikam nevedie, je to na prd, on sa ani nesnaží a ten vzťah naozaj stojí za dve veci. A ja som sa jej spýtal presne túto otázku. A nečakaj, že on sa zmení. Nečakaj, že on bude lepší alebo horší, alebo že vy sa rozidete a on sa začne zrazu snažiť. Áno, začne sa, ale to vydrží tak 2 týždne. Následne však, ak by od tohto momentu na sebe nič nezmenil a na tom vzťahu sa nič nezmenilo, pretože ani sa nič nezmení, keď je to takto už dlhodobo, tak či si ochotná s ním byť aj naďalej? Ona mi odpovedala, že nie. A čo si myslíš? No sú spolu, pokiaľ viem, doteraz, je to už niekoľko mesiacov, ale dávam tomu určitý čas, kedy jej to dôjde aj samej a jednoducho to skončí. Čiže ad jedna, treba byť k sebe úprimný, ale na druhej strane treba túto danú vec aj začať riešiť. Pretože ak by chalan na seminári, budeme ho volať Jozef pre potreby tohto videa, tak ak by on si povedal, že vadí mu to, ale dokáže s tým nejako žiť, ale vadí mu to, tak môže sa stať, že o 2, o 3, o 4 roky
tá slečna priberie viacej, možno keď bude tehotná, možno po tehotenstve, netuším, a zrazu on sa bude obhľadať po iných ženách, on bude možno ju podvádzať, možno bude úplne niečo iné riešiť. Koho to je opäť problém? No samozrejme už aj jej, pretože ten problém previedol aj na ňu. Nedokázal si povedať v tom momente, že by sa na to mal vykašľať a riešiť to hneď. Nie čakať, že do budúcna sa to nejako upraví. Takže čo z toho pre teba vyplýva? Nikdy sa nesnáš zmeniť druhých ľudí. To sa ti naozaj nepodarí. Oni sa musia chcieť zmeniť sami. Jediná osoba, ktorú na svete môžeš zmeniť, si ty sám. A tým pádom aj svoj postoj voči druhým. Čiže len to, čo máš ty v hlave, nie to, čo majú v hlave ostatní ľudia. Áno, možno nejakými manipulačnými technikami a hypnózou, ale berme, že chceme robiť veci košer a morálne eticky. Ty ale na nich môžeš pôsobiť. Pozor, ale teraz nikto nehovorí, že ich zmeniť nemôžeš, len to bude trošku pre teba náročné. Ty ale na nich môžeš pôsobiť tým, aký si ty a ísť im príkladom, aby sa oni inšpirovali a chceli na sebe niečo zmeniť. Nie preto, že ty od nich to niečo chceš, ale preto, že oni na tebe vidia zmenu, že sa snažíš, že pracuješ na sebe a oni tiež chcú podstúpiť nejakú zmenu. Takže veľmi dobrou vecou je, pokiaľ chceš, aby ona mala povedzme menší zadok alebo sa lepšie stravovala, tak sám sa lepšie stravovať, sám zdravšie jesť, a sám cvičiť. A uvidíš, že budeš tým inšpirovať aj ostatných ľudí. Áno, je možné, že sa časom rozídete a nájdeš si presne takú, ktorá tiež na sebe maká a tiež na sebe pracuje. Je to prirodzený výber a ľudí, ktorých poznáš teraz, kamarátov, ktorých máš vo svojom okolí, pravdepodobne o 5 rokov už nebudeš mať, pokiaľ na sebe budeš pracovať a zmeníš svoje myslenie. Takto to jednoducho funguje. Nemôžeš očakávať, že niekto bude taký, keď ty taký sám nie si. Napríklad keď poviem príklad s Evkou, s mojou ženou, tak je úžasná, je pozorná, je starostlivá, veľmi ma miluje, stará sa o mňa, nosí mi jesť, je tu vždycky pre mňa a je sexuchtivá, je vášnivá, všetko to okolo toho a naopak nemá dokonalú postavu, čo som vždy na ženách ako si povedzme uprednostňoval, ale dostal som sa nakoniec aj k takým, ktoré nemali úplne dokonalú postavu, krásne, veľké, plné trojky prsia, štíhly pás, malý, pevný zadok a naozaj nemá túto dokonalú postavu. Ja som sa tak jedného dňa zamyslel, že áno, nehovorím, že mi to prekáža, a uprednostnil by som naopak, keby mala nejakú možno, že inú, a teraz keď ma počúva, by ma asi zabila. Ale dôležité je, že pokiaľ ja na sebe nepracujem, pokiaľ ja nemám dokonalú postavu a za posledné mesiace, odkedy chodím na východ a odkedy som tuto častejšie, tak áno, pribral som viac do brucha a je to miestami vidieť. Ale čo by som to bol za človeka, keby ja som chcel od nej niečo, čo sám nerobím. A ešte by som voči nej vyvíjal nejaké nátlaky, že mohla by si so sebou niečo robiť, keď ja sám so sebou niečo nerobím. Čiže nemôžeš očakávať, že niekto bude taký, keď ty taký sám nie si. A potom otázka je, že OK, keď o to si môže samozrejme položiť ona. Pokiaľ by od tohto momentu moja žena na sebe nič nezmenila, a ešte predtým, ako bola samozrejme moja žena, som si túto otázku musel položiť, pretože manželstvo je naozaj veľký záväzok, tak pokiaľ od tohto momentu na sebe nič nezmení, som ochotný s ňou byť aj naďalej, možno celý život, pokiaľ by absolútne na svojej postave nič nezmenila, dokážem to tolerovať. Ak je otázka áno, jednoducho buď s ňou a užívaj si to a vyser sa na to, akú má postavu, alebo či meškala, alebo či neodpísala na správu nejaká žena. Pokiaľ je odpoveď nie, pokiaľ ti vadí, a nedokážeš upraviť ten svoj postoj, pokiaľ ti vadí, že ženy neodpisujú okamžite na tvoje správy, alebo zrušia stretnutie pred tým, ako má k tomu stretnutiu dojsť, tak jednoducho vykašli sa na ne a nájdi si nejaké iné. Chceš ideálnu ženu? Najprv musíš byť sám ideálny. Ak budeš ideálny, tak sa ti úžasné ženy a princezné začnú vynárať akoby same. Ako som spomínal, pokiaľ začneš pracovať na svojom výzore, nie meniť ostatných ľudí, ale meniť sám seba, tak tí ľudia začnú prichádzať. Aj o tom bude ďalšie video, keď už som to naznačil, pokiaľ chceš ideálnu ženu, tak sám musíš byť ideálny. Je potrebné, aby si vedel, čo je pre teba ideálna žena a akú
ženu vlastne hľadáš. O tom sa pobavíme už v ďalšom videu. Ak ti dáva toto video zmysel, alebo máš k nemu nejaké doplňujúce otázky, alebo naopak by si sa chcel so mnou podeliť o radosť, že konečne ti niekto povedal, ako dané veci riešiť, pokojne napíš dolu v komentároch, prípadne daj nejaké svoje ďalšie rozširujúce otázky, prípadne odpovede pre ostatných chlapov, ako si ty riešil niektoré veci. Verím, že ti toto video pomohlo a v ďalšom videu sa už pozrieme na to, ako si vyberieš tú svoju ideálnu ženu a nezabúdaj, že tiež musíš byť pre ňu najskôr sám ideálny.